o 2 dní, 17. novembra, si Slovensko aj Česko pripomenú 30. výročie Nežnej revolúcie. V súčasnosti tento deň nazývame Dňom boja za slobodu a demokraciu, ale pred udalosťami z roku 1989 sa 17. november spájal najmä s Medzinárodným dňom študentstva. Symbolika tohto dňa totiž siaha až do druhej svetovej vojny. V noci zo 16. na 17. novembra 1939 urobili nacisti razie na študentských internátoch v Prahe, Brne, Příbrami a Olomouci a do koncentračných táborov odviezli viac ako 1000 študentov. Podobne ako v roku 1939, aj v novembri 1989 zohrali najmä v Prahe a Bratislave významnú úlohu práve študenti vysokých škôl. Brutálny policajný zákrok proti účastníkom spomienkovej slávnosti k 50. výročiu 17. novembra 1939 vyvolal rozhorčenie verejnosti a protestné akcie. Spustili sa tak udalosti občianskeho odporu, vedúce až k pádu komunistickej diktatúry. Dnes, o 30 rokov neskôr, je niekedy možno ťažké uvedomiť si, prečo bol tento okamih našich dejín tak dôležitý. Obzvlášť, keď s pribúdajúcimi rokmi narasta počet ľudí, ktorí v tejto dobe ani nežili a tento deň je pre nich možno len ďalším, nudným dátumom v učebniciach dejepisu. Prečo bol teda 17. november 1989 tak dôležitý? Na to, aby sme pochopili význam týchto udalostí, musíme sa vrátiť späť o ďalších 40 rokov. Komunisti sa dlhodobo, už počas druhej svetovej vojny, pripravovali na prevzatie moci v štáte. V prvých povojnových voľbách 26. mája 1946 získali komunisti v Česku 40% hlasov. Na Slovensku síce triumfovala demokratická strana so 62% hlasov, avšak v celoštátnom meradle to predstavovalo len 14%. Komunistická strana tak dosiahla pohodlnú väčšinu v parlamente a postupne sa jej podarilo ovládnuť políciu, armádu i robotnícke organizácie. Napriek tomu však Československo bolo na začiatku roku 1948 posledným štátom v sovietskej sfére vplyvu, kde ešte stále neboli komunisti dominantne pri moci. To sa zmenilo vo februári 1948. Komunistická strana na čele s predsedom vlády Klementom Gottwaldom využila vládnu krízu a začala vytvárať a vyzbrojovať vlastné ozbrojené jednotky a zatýkať odporcov komunistickej strany. V Prahe začali byť strážené mosty, strategické budovy a rozhlas a boli povolané vojenské jednotky z pohraničných oblastí. Všetko vyvrcholilo 25. februára, kedy osamotený prezident Edvard Beneš prijal demisiu nekomunistických ministrov a súhlasil s doplnením vlády podľa Gottwaldovho návrhu. Totalitná diktatúra, fakticky nastolená Sovietským zväzom za podpory domácich kolaborantov a masívnej propagandy, uvrhla krajinu do masových represí. Nasledovala vlna politických procesov, začatých podľa sovietského vzoru. Kremeľ a sovietskí poradcovia v Prahe žiadali vzorový proces, ktorý by patrične odstrašil všetkých potenciálnych odporcov režimu. Najväčší a najvýznamnejší vykonštruovaný politický bábkový proces v komunistickom Československu bol proces so skupinou poslankyne Milady Horákovej. Príprava procesu prebiehala úplne pod vplyvom sovietskych poradcov, ktorí presadili aj špeciálnu prípravu obžalovaných, ktorí sa museli svoje vystúpenia pred súdom do nekonečna učiť. Rozsudky boli vynesené 8. júna. Štyria obžalovaní boli odsúdení k trestu smrti, ďalší štyria k doživotnému väzeniu a ostatných 5 k väzeniu od 13 do 28 rokov. Napriek tomu, že sa všetci odvolali a protestom svetovej verejnosti vrátane známych umelcov a vedcov, ako napríklad Albert Einstein, prezident Gottwald milosť neudelil a nechal tak popraviť aj prvú ženu, matku 16-ročnej dcéry. Rozsudok bol vykonaný 27. júna 1950. Krátko potom sa konali tzv. Následné procesy. V celkovo 35 procesoch bolo súdených 639 osôb,
udelených 10 trestov smrti a 48 doživotných trestov. 50. roky a začiatok 60. rokov 20. storočia boli najdrastickejším obdobím komunistického režimu. Na Slovensku bolo v tomto období protiprávne odsúdených viac ako 71 tisíc ľudí na súhrne viac ako 85 tisíc rokov väzenia. V celom Československu bolo popravených za tzv. Protištátne činy 250 ľudí a na hraniciach zahynulo pri úteku takmer 500 ľudí. Odhaduje sa, že pri výsluchoch zavraždili vyšetrovateľia štátnej bezpečnosti do 600 ľudí a ďalších 8 tisíc väzňov režimu zahynulo v baniach a vo väzniciach. Mnohé obete režimu boli bez súdu väznené v pracovných táboroch a odhaduje sa, že z Československa ušlo alebo bolo vyhnaných až 400 tisíc ľudí. Jedným z nechvalne najznámejších väzenských lágrov boli Jáchymovské uránové bane na severe Čiech. Na to, aby vás sem poslali na nútené práce, stačilo málo. Nesúhlas so znárodňovaním, počúvanie zahraničného rozhlasu, útek brata či sestry za hranice, či stretávanie sa s údajnými reakcionármi. Celkovo týmito tábormi prešlo do vedna približne 70 tisíc politických väzňov. Volali ich mukli, čo bola skratka českého názvu muž určen k likvidácii. Podľa oficiálnych údajov 229 z nich zomrelo pri pracovných úrazoch a 31 zastrelili na úteku. Asi najznámejším väzňom v týchto uránových baniach bol na Slovensku kňaz Anton Srholec. V roku 1951 sa neúspešne pokúsil prekročiť hranice a bol odsúdený za trestný čin pokusu o nepovolené prekročenie štátnych hraníc. Jeho príbeh je však len jeden z tisícov. Známym je aj proces s československými hokejistami, krivo obvinenými z vlastizrady a odsúdenými k vysokým trestom. Zatkli ich potom, ako im zakázali cestu do Londýna, kde mali obhajovať titul majstrov sveta zo švédskeho Štokholmu z roku 1949. Na inžinierovi Bohumilovi Modrom, skvelom brankárovi a údajnom vodcovi z prísahancov, odsúdenému na 15 rokov, sa dozorcovia osobitne vyvršili. Zatvárali ho na samotku v podzemí, kde bola zima, blato a voda stekala po stenách. Ťažko chorého ho prepustili na jar 1955. Zakrátko na to umrel na následky ožiarenia. Po Stalinovej smrti v roku 1953 nastala istá zmena. Krátke obdobie uvoľňovania režimu v Sovietskom zväze v prvej polovici 60. rokov viedlo i k uvoľňovaniu vo vtedajšej Československej socialistickej republike. Plán demokratického socializmu však vzbudil podozrenie z kontrarevolúcie medzi konzervatívnymi komunistickými kruhmi v Moskve. Pokus uvoľniť železné zovretie totality bol tak v auguste 1968 krúto potlačený tou istou veľmocou, ktorá sa podielala na nastolení diktatúry. Nádej na socializmus s ľudskou tvárou bola rázne ukončená inváziou štátov Varšavskej zmluvy, oficiálne nazvaná ako Bratská internacionálna pomoc. V stredu 21. augusta 1968 obsadili cudzie vojska väčšinu strategických miest po celej krajine. Operácie sa zúčastnilo asi 500 000 vojakov a okolo 6000 tankov. Vedúci československí predstavitelia vrátane Alexandra Dubčeka, Jozefa Smrkovského a Oldřicha Černíka boli zatknutí. Obyvatelia krajiny boli týmto aktom agresie šokovaní a mnohí zastavovali postupujúce jednotky. V priebehu invázie bolo zabitých pri potýčkach s intervenčnými jednotkami 108 Čechov a Slovákov. V apríli 1969 sa potom prvým tajomníkom UVKSČ stal Gustav Husák. Krátko po získaní moci začalo Husákovo vedenie uskutočňovať čistky. Skutoční aj domnelí reformisti boli odstránení z vedúcich pozícií v masmédiách, súdnictve, kultúrnych, spoločenských a politických organizáciách, z nižšieho vedenia a postupne aj z najvyšších miest. Čistky sa však netýkali len členov KSČ. Preverovaní boli aj nestraníci,
a prejsť bez úhony znamenalo predovšetkým vyjadriť súhlas s vpádom vojsk a s normalizačnou politikou komunistickej strany. V prípade, že ste neprešli, hrozila vám strata zamestnania a prenasledovanie štátnou bezpečnosťou. V máji 1971 Husák na 14. zjazde KSČ referoval, že proces normalizácie bol úspešne dokončený a Československo je pripravené na ďalšie etapy budovania socializmu. Husák sa potom snažil čo najviac dodržiavať politiku, ktorá mu bola naordinovaná zo Sovietskeho zväzu, aby predišiel opakovaniu udalostí z roku 1968. Od polovice 80. rokov však československý systém čelil čoraz väčšiemu vnútornému i vonkajšiemu tlaku. Ekonomická situácia krajiny sa začala zhoršovať a hospodárstvo nebolo schopné produkovať výrobky a služby, ktoré spoločnosť požadovala. Málo kto v Československej socialistickej republike už vtedy veril, že socializmus ekonomicky zvíťazí nad kapitalizmom. Na konci 80. rokov nabrali udalosti aj pod vplyvom svetovej politiky rýchly spád. V júni 1989 zverejnila Charta 77 petíciu Niekoľk viet, ktorá okrem iného požadovala prepustenie politických väzňov, slobodnú diskusiu o roku 1968 alebo rešpektovanie požiadaviek veriacich. V novembri 1989 potom došlo k definitívnemu koncu komunistického režimu. 16. novembra vysokoškolskí a stredoškolskí študenti zorganizovali v podvečerných hodinách v Bratislave protestnú demonstráciu. Študenti položili kvety na mieste, kde bola v auguste 1968 zastrelená študentka Danka Košanová a skandovali heslá Slobodu slova, chceme školské reformy a demokraciu, demokraciu. Na druhý deň, 17. novembra, sa v Prahe zišli študenti vysokých škôl pri príležitosti 50. výročia zatvorenia českých vysokých škôl v roku 1939 nacistickým Nemeckom. Približne o 8. hodine a 15. minúte večer príslušníci Zboru národnej bezpečnosti a oddielu osobitného určenia veľmi razantne zakročili. Rozháňanie študentov sa zmenilo na brutálnu bitku. Zranených bolo celkovo 568 osôb. Po týchto udalostiach sa v divadlách a na vysokých školách začali organizovať štrajkové výbory, požadujúce vyšetrenie a potrestanie osôb zodpovedných za brutálny zásah. V nasledujúcich dňoch sa konali demonstrácie najprv v Prahe, Brne, Bratislave a Žiline a potom aj v iných mestách. 27. novembra bol na mimoriadnom zasadnutí ústredného výboru KSČ odvolaný generálny tajomník Miloš Jakeš. Zasadanie UVKSČ trvalo do nočných hodín a zvažovalo aj použitie armády na potlačenie revolúcie. Neskoro v noci ale nakoniec zvolilo ústup, keďže usúdilo, že na armádu a políciu sa už nemôže spoľahnúť. O dva dni neskôr federálne zhromaždenie schválilo vypustenie článku 4 v ústave o vedúcom postavení komunistickej strany, zmenilo článok 6 o postavení Národného frontu a článok 16 týkajúci sa uplatňovania marxizmu-leninizmu v politike, vzdelaní a výchove. Tieto zmeny ukončili 40-ročný monopol komunistickej strany a umožnili vznik nových politických strán a politickej plurality. Podľa zákona o protiprávnosti komunistického režimu bol napokon tento režim panujúci v Československu od 25. februára 1948 do 17. novembra 1989 vyhlásený za zločinný, nelegitímny a odsúdeniahodný. Udalosti februára 1948, v dôsledku ktorých bol na nasledujúcich 41 rokov nastolený komunistický režim, sú odstrašujúcim príkladom uzurpovania politickej moci. V ich dôsledku zavládla na našom území totalita, ktorá so sebou priniesla tisíce obetí na životoch a tisíce prenasledovaných. Na toto utrpenie nesmieme zabudnúť ani v dobe, keď žijúcich politických väzňov komunistického režimu stále ubúda a tí, ktorí žijú, sú už väčšinou vo vysokom veku.
Je na mladej generácii, aby na tieto udalosti vedúce k pádu komunistického režimu a príbehy nesmierneho utrpenia a obetí politických väzňov nezabudla. Preto je 17. november tak dôležitým dátumom. Pripomína nám, že sloboda nie je samozrejmosťou a jej cena je vysoká a zrodila sa z utrpenia tisícov nevinných.